Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Turecky sa tu učím na stránke Duolingo. Kapitola prídavné mená. Tieto sú ťažké. Ťažký je zor. Tieto je bunlar, takže bunlar zor. Toto je malé dievča. Toto malé dievča. To je v turečtine nie je. Takže toto je, alebo to je, tam ani nemusí byť, môže to byť aj toto malé dievča. Toto malé dievča. Títo sú, alebo toto, no lepšie bude tieto veci. Tieto veci sú ťažké, tam tie ľahké. Takže bunlar. Bunlar. Zor. Zor. Teraz naozaj to sú, alebo áno, sú, sú tam nie je. Takže bunlar sor, tam tie. Šunlar. Ľahké je kolár. Kolaj. Bu çok kolaj. Toto je veľmi ľahké. Šunlar kolaj. Tam tie. Šunlar. Sú ľahké. Kolay. Şu küçük, bunlar büyük. Toto je malé. A čo bolo ďalej? Şu küçük, bunlar büyük. Nie, šu je tamtá, alebo tamto. Takže tamtá je malá. Tieto, pravdepodobne bolo bík. Šukyčuk, bunlar bík. Áno, veľké. Bík. Tamto je malé, tieto sú veľké. Tamten chlieb. Šu ekmek. Dáme bodku. A nemusí byť, nie je ani angličtine. A sme na konci.